oslovovať kvôli tomu, že naozaj bývame na tomto veľkom sídlisku ako jedna veľká rodina, ako susedia. Dovolte, aby som vás privítal na 5. výročnom stretnutí občanov s občianskou iniciatívou Zvolen Západ. Toto stretnutie sa snažíme, aby sa stalo takou, povedal by som, našou periodickou súčasťou našho života a boli by sme veľmi radi, aby takéto stretnutia umožňovali zvyšovať kvalitu nášho života na tomto sídlisku. Hneď na úvod dovolte, je mi veľkosťou, môžem privítať na našom sedení jeho excelenciu amerického veľvyslanca pána Teodora Sedgwicka. Pán veľvyslanec, mnohí to možno neviete, ale nie je na našom sídlisku prvýkrát. Myslím si, že toto je druhá oficiálna návšteva. Pán veľvyslanec sa naozaj dosť živo zaujíma o to, čo sa u nás deje a do značnej miery nás aj podporuje, za čo mu naozaj veľmi pekne ďakujeme. Pán veľvyslanec samozrejme bude mať priestor, dáme mu priestor, aby povedal to, čo má na srdci, aby ukázal svoj postoj voči aj takýmto organizáciám, ako sme my a ako sa on pozerá na takéto aktivity, ktoré sa tu spoločne s vami snažíme robiť. V krátkosti zhrniem program, aby sme vedeli, čo nás čaká. Potom predstavím pozvaných hostí, lebo do značnej miery títo hostia budú mať, povedal by som, pomerne veľký priestor, aby buď odpovedali na vaše otázky, alebo sa vyjadrovali k problémom, ktoré nás všetkých trápia. Toto naše stretnutie sa dneska, alebo v týchto dňoch koná v súlade s Európskym dňom občanov. Čo to je, o čom to je, čo to znamená, tak o tom bude krátko hovoriť Sania Nikolová, ktorá je členkou našej občianskej iniciatívy. Následne by sme si chceli prebrať to, čo sa nám alebo podarilo, alebo nepodarilo za posledný rok. Minulý rok sme mali o takomto čase stretnutie, kde sme si nastolili niektoré problémy, niektoré sme sa snažili riešiť, niečo sa nám viac alebo menej úspešne podarilo, tak boli by sme veľmi radi, kebyže to môžeme nejakým spôsobom zosumarizovať a ukázať, v akom je to stave a že naozaj niektoré veci sa dajú riešiť. Následne by sme dali priestor na nášmu vzácnemu hosťovi a potom by sme prikročili k takým 3 bodom, ktoré sme si vytipovali ako naozaj veci, ktoré sú v tejto fáze veľmi zaujímavé, týkajú sa nás a do značnej miery nás aj trápia. Prvým bodom je bezpečnosť a dopravné problémy na sídlisku. Jeden z hlavných problémov, ktorom si myslíme, že je tu, dennodenne nás potravuje. Náš kolega Albin Geršič má k tomu pripravenú prezentáciu. Nasleduje stav a rekonštrukcia športovísk na sídlisku. Je to to, čo sa týka do veľkej časti nás, našich detí, hlavne športovcov. Na tomto sídlisku nielen žijeme, ale chceme sa to aj nejakým spôsobom relaxovať. Športoviska sú nedeliteľnou súčasťou, v akom sú stave, všetci veľmi dobre vieme. A tretím bodom je rozvoj samotného sídliska, ktorý nám nejakým spôsobom okomentuje náš poslanec pán Babic. Toto je, myslím si, že pomerne zaujímavá časť, pretože toto sídlisko z nášho pohľadu naozaj má obrovský priestor na ten rozvoj. Ten rozvoj určite nejde takým smerom, ako my by sme chceli. Následne by sme chceli venovať ďalší čas diskusii a priestoru veciam, ktoré vás napadnú, alebo ktoré už dlhšie nosíte v hlave a myslíte si, že stojí za to o nich hovoriť, stojí za to ich riešiť. Teraz by som sa dostal k pozvaným hosťom. Pozvali sme pomerne širokú plejadu hostí, ktorí sú v daných otázkach určite kompetentní, ktorí majú čo povedať veciam, o ktorých som pred chvíľočkou hovoril. Pre nás dôležitú na návrh Európskej komisie rok 2013 bol vyhlásený rokom európskeho občana. A my sme sa chopili príležitosti zapojiť sa do celoeurópskeho projektu. Lebo v Bruseli začiatkom roka bolo dohodnuté, že každá členská krajina Európskej únie utvorí svoju nacionálnu alianciu, do ktorej zapojí takéto neformálne a formálne združenia, organizácie, mimovládky, dobrovoľníkov, aktivistov.
a že sa budeme snažiť ešte viac, v tomto roku výnimočne ešte viac, tlačiť na ľudí, aby sa angažovali, aktivovali a nebali sa povedať svoj názor. Takže viac info môžete nájsť aj na tejto stránke. Ďakujem, Maťo, že si to pripravil. Sme trošku zaskočení. Toľko len o budúcich aktivitách na tento rok, ktoré pripravuje občianska iniciatíva v spolupráci už štandardne s viacerými združeniami, ktorí s nami veľmi aktívne a úspešne spolupracujú. Spomeniem len najväčšie aktivity, na ktorých ozaj očakávame, že nás nielen prídete pozrieť, ale že sa aj aktívne zapojíte. Prvá veľká akcia bude 5. ročník Dňa sídliska, ktorý sa bude konať tento rok 15. júna, tu u nás vlastne na sídlisku. A ďalší taký veľký projekt pripravujeme na koniec septembra, keď sa každoročne koná tiež v rámci celej Európy Týždeň občianskej participácie. Trošku neskôr kolegovci vlastne povedia, čo sme minulý rok robili počas Týždňa občianskej participácie. A ja už nebudem dlho, na našich stránkach sa dozviete viac informácií určite, ktoré aktivity pripravujeme. Budeme vás pravidelne informovať na facebookovom profilu, na našom website a teraz už ozaj nebudem dlhšie, len túto jednu informáciu som potrebovala. A ozaj z celého srdca sa chcem úprimne poďakovať hosťom, ktorí prijali dneska naše pozvanie, lebo naozaj si zaslúžia potlesk, vážení, lebo z viac ako 30 pozvaných hostí, tuto vidíme dvoch poslancov, pána inžiniera Mazana a našich stálych spolupracovníkov z Mestskej polície. Myslím, že to dosť hovorí a treba si ozaj vážiť ich účasť a ich ochotu prísť a diskutovať o týchto problémoch. Ďakujem toľko. A teraz, ktoré sa konalo 28.3.2012, pred rokom. Začali sme týmto stretnutím a toto stretnutie načrtlo niekoľko tém, ktorým sme sa vlastne počas toho celého roku venovali. Prvá téma, dosť podstatná, bol problém so psíčkarmi. Verím, že aj ste si všimli, že na tomto mieste, na tomto sídlisku je veľa psíčkarov a je veľa psov. Nie je to nutne zlé. Problém je spolunažívanie ľudí, ktorí nie sú psíčkari, ľudia, ktorí sú dobrí psíčkari a ľudia, ktorí sú nezodpovední psíčkari. Takže prvá akcia bola 10. mája, kaviareň Dialóg. Môžem poprosiť o iný mikrofón, lebo tento vypadá. Áno, máme tu druhý mikrofón, ja sa teraz opýtam niekoho, Maťko, ty budeš referovať za psíčkarov, alebo dneska ideš povedať, Maťko, dám tebe mikrofón, kontinuitu tohto dialógu a potom následným veci, ktorý ste. Ďakujem za slovo. Vlastne výsledkom tohto sedenia s kompetentnými bolo samotná výstavba benčoviska, nájdenie miesta, realizácia, No, dobre, no. Pomôžem ti, ja odpoviem veľa. No. Mám síce psíka, ale v inej mestskej časti. Tu nás sa nám podarilo v spolupráci s poslancami, samozrejme za hlbokej podpory, za tlaku psíčkárov samotných. Vedľa Hagardhalu, ako máte ulicu Dolskú, otvoriť benčovisko, kde sme radi privítali aj pani magisterku Staníkovú, Ondreja Babica, tých, ktorí to nakoniec pretlačili a zrealizovali. Ďakujem pekne, poďme sa posúvať. Ja by som ešte v rámci tohto projektu veľmi rada poďakovala pani inžinierke Murínovej z odboru výstavby a životného prostredia, pretože s nami naozaj aktívne spolupracovala, bola otvorená tejto možnosti a spolupracujeme s ňou vlastne aj v ďalších projektoch a takisto plánujeme aj výstavbu na iných sídliskách práve týchto benčovisk, pretože na západe je to má veľký úspech. Takže ďakujeme aj pani inžinierke Murínovej. Takže keď sa dá, tak sa dá. Ďalšia vec, ktorá bola načrtnutá minulý rok, bola táto, nie táto konkrétne budova, ale budova, ktorá tam ešte stojí rozostávaná. Ja chcem len rýchlo spomenúť, že
občania sa zjednotili, urobili petíciu, boli nejaké oficiálne pripomienkovanie tejto stavby a možno jedna, dve vety od pána poslanca Babica, ako je to teraz? Momentálny stav v rámci prípravy tejto stavby po konzultáciách s budúcim investorom je pred schválením stavebného povolenia a podľa včerajších informácií by malo dôjsť k začiatku stavby už na jeseň tohto roku. Takže dúfam, že tá stavba naplní naše predstavy o tom, že nám pomôže aj v statickej doprave, aj trošku skультúrni celé naše sídlisko. Ďakujem, aby sa naťahovali tak, že investor skutočne ustúpil požiadavkám občanov do miery, do ktorej to projekty vôbec dovolili. Takže nebola to zbytočná aktivita. To znamená, ak budeme mať v budúcnosti na sídlisku problémy podobného typu, netreba sa vzdávať. Tie vaše požiadavky nikdy nebudú uspokojené na 100%, ale aj kompromis je niekedy dosť veľké víťazstvo. Ďakujem. Poďme ďalej. Ďakujem aj ja. Som rád, že ste sem dneska prišli a my, čo to tu robíme, sme všetci dobrovoľníci. Podobne sme mali prednášku pre verejnosť a pre nás všetkých. To bola diskusia o dobrovoľníctve, kde nám hovorili nejaké zážitky, skúsenosti a iné veci. Dvaja ľudia, ktorí boli, jeden z nich bol v Južnom Sudáne ako dobrovoľník a druhá slečna bola v severnej Indii v Himalajách. Takže toto bola ďalšia akcia, ktorú sme organizovali. Ja by som Albína chcel poprosiť veľmi krátko o slovo. Máme takých 3 kráľov na sídlisku a ja poviem, ktorí sú to. No, pokiaľ ide o tieto zábery, môžete vidieť a mnohí viete, že je to chodník pri pizzerii, pri Bambus. Išlo o chodník, ktorý bol totálne zdevastovaný. Nechceli sme veriť s kolegom Malčíkom, ktorý sme znamená pracovali v polícii, že stav sídliska na úseku verejného poriadku, stav komunikácie, stav chodníku je v tak úhom a žalostnom stave. Začali sme sa tomu venovať spolu s kolegami z mestskej polície, ktorí boli svedkami toho, ako nedisciplinovaní vodiči priamo z ulice Novozámodskej prechádzali po tomto chodníku, ktorý časom zdevastovali, do ulice Bolianského, nedbajúc na to, že je tam za rohom detské ihrisko, že tam chodia starí ľudia na bohoslúžby po tejto strane a že ľudia prechádzajú poza budovu kostola a prechádzajú takisto matky s deťmi na ulicu Bolianského s kočíkmi. Priamo si to namierili tam. Najprv sme tam dali zábrany. Zábrany boli zlikvidované, začali chodiť cez trávu. Až sa nám podarilo tak, že listami sme prinútili mesto a mesto akceptovalo naše požiadavky, vybudovalo tento chodník a následne potom aj zaasfaltovali tie veci a projekty, ktoré mali už rozpracovali naši kolegovia poslanci. Čiže to bola naša taká prvá lastovička. Ďakujem krásne. Ja okrem toho, že pracujem, tak sa rád aj zabávam. Neviem ako vy. Čo, aj vy sa zabávate? A tak sme sa rozhodli, a to bol 4. ročník Dňa sídliska, ktorý sme spoločne zorganizovali pre nás, obyvateľov, ktorí ste sa zúčastnili, viete, a možno neviete o všetkom, čo sa počas toho dňa dialo. Boli tam rôzne turnaje, pingpongový, basketbalový alebo streetballový, na námestí boli rôzne prezentácie jednotlivých skupín, či sú to psíčkári, či to boli nejak mladí umelci z základnej umeleckej školy alebo z tejto školy, z tejto základnej školy. Takže toto bolo skvelé podujatie, zúčastnili sa na ňom, stovky ľudí sa tam premelovalo počas tých dní, počas toho dňa. Chcem vás povzbudiť, aby ste sa pridali k nám v tejto spolupráci, aby ste aj vy prispeli niečo do tohto Dňa sídliska. Nie je to, my nie sme uzavretá skupina a nikto sa sem nemôže ísť a nikto nemôže s nami spolupracovať. Nie. Občianska iniciatíva sme my všetci. Občianska iniciatíva je každý človek na tomto sídlisku. Takže pridajte sa.
V septembri bol týždeň občianskej participácie. My sme dali dokopy 7 rôznych akcií, aby som vymenoval niektoré. Tak jedna z vecí bola oprava detského ihriska, kde pomáhali skvelí ocinkovia. Mocníka mám. Ale aj toto je občianska iniciatíva. Áno, aj toto sú občianska iniciatíva. To je naša budúcnosť. Okrem toho, počas toho týždňa sa otvorilo nové venčovisko pre psov. Toto bol jedným z veľkých medzníkov toho riešenia psej problematiky. Takže toto sú obrázky z otvorenia. Počas týždňa participácie sme urobili takú skvelú hru. A zasa je tu zábava, lebo občianska iniciatíva nie je len tvrdá práca, ale je to aj zábava. Takže sme hrali Človeče, nehnevaj sa. Viete, niekedy sme strašne zúfali, že čo sa tu okolo nás deje a že nemáme žiadnu moc. A o tom je to Človeče, tak sme si spoločne zahrali. Verím, že budeme toto Človeče opakovať ešte aj v budúcnosti. Ďalšia vec, ktorú sme robili, je výjazd Komisie verného poriadku, kde kolega Albín alebo Ivan spolupracujú s touto komisiou a spolupracujú s mestskou políciou, kde lokalizovali problémové miesta na sídlisku. Nebezpečné problémové miesta. Takže toto bol taký menší výjazd, ako vidíte, v plnom nasadení. Okrem iného, verím, že každý uznáte, že vzdelanie je veľmi dôležitá vec. A takisto my spoločne chodíme na rôzne školenia a toto je jedno z nich, kde sme sa zúčastnili v Turčianskych Tepliciach. Bol to veľmi dobrý, príjemný čas a veľa nových vecí sme sa tam naučili. A veríme, že na budúci rok, respektíve tento rok, uvidíme na tom mieste aj niektorých z vás. Ste pozvaní. Príďte a pridajte sa. Takže, neviem, čím to je, asi sme takí šikovní, ale nie. Mali sme niekoľkých hostí počas tohto roku zo Spojených štátov, ktorí prišli sa pozrieť na to, čo tu občianska iniciatíva robí a ako sa tu žije, aké veci riešime spoločne. Takže toto je tá skupina Američanov. Spoločne sme zorganizovali 1. mesiaca, niekedy v januári to asi bolo, taký dlhší trh, plšák, kde bolo viacej predávajúcich ako kupujúcich, ale to vôbec nevadilo, lebo to bola skvelá spoločenská udalosť a veríme, že keď na budúci rok, alebo tento rok, to sa ešte uvidí, zorganizujeme niečo podobné, tak sa zúčastníte a spoločne, nie len, že budeme kupovať, predávať, čo nepotrebujeme a čo chceme, ale budeme môcť sa socializovať, ja to tak pravím. Budeme sa môcť rozprávať, budeme sa môcť poznávať, lebo žijeme teda na tomto sídlisku 10 000 ľudí, potrebujeme sa poznať, nie sme každý sám za seba. Takže toto je z Blšáku. Podobná ďalšia skupina prišla z Ameriky, prišla sa pozrieť na našu prácu, tak tu je stretnutie v tej zelenej literárnej učebni. Pardon. Takže tu diskutovali s so žiakmi. I want to thank you all very much for your warm hospitality to me during my visit here. Chcem vás poďakovať za vašu úprimnú pohostinnosť počas mojej návštevy. Particularly Vice Mayor Staníková. Konkrétne pani viceprimátorku Staníkovú a pani riaditeľku tejto školy Tomčíkovú. And before coming here, I saw these lovely young girls do a wonderful singing and dancing. Predtým, ako som prišiel sem dole, tak tieto úžasné mladé slečny pre mňa spievali a privítali ma. And their English is excellent.
a jej angličtina je výborná. A som veľmi šťastný, že môžem vidieť, ako zachovávajú tie kultúrne zvyky Slovenska. Budem veľmi stručný, lebo viem, že nás ešte čaká dosť práce. Chcem vám povedať, že som veľmi optimistický, čo sa týka našej budúcnosti v meste. Sometimes I travel in Slovakia and also even the United States, and people do not often think they can affect their community. Pretože ako cestujem po Slovensku, ale aj po rôznych miestach v Spojených štátoch, vidím, že ľudia môžu ľudia si nemyslia, že môžu zmeniť prostredie, v ktorom žijú. I think that here you're demonstrating that it's not somebody else who's going to change your community, it's all of us. Myslím si, že tu ukazujeme, že to nie je niekto iný, kto bude meniť niečo, ale to sme my, ktorí to zmenia. And people ask, why is the United States ambassador interested in observing something like that? Ľudia sa ma pýtajú, prečo ambasádor Spojených štátov sa zaujíma o tieto veci. Well, I was appointed by President Obama. Bol som povolaným prezidentom Obamom. And in the United States, the President Obama, before becoming president, he was himself a community organizer. A predtým, ako sa prezident Obama stal prezidentom, tak bol komunitný organizátor. So I think this is a very important citizen activity. Critical foundation for any democracy. Takže si myslím, že to je veľmi dôležitý bod pre každú demokratickú spoločnosť. So I want to thank you for all you're doing, particularly in this European Year of the Citizen. Takže ďakujem vám krásne, že sa zúčastňujete ako občania a participujete na zmene. I was very happy to see the American community organizers who came here and visited you. Som rád, že som mohol vidieť, že aj americkí organizátori komunitní sa prišli sem a pozrieť, čo sa tu nám deje. So I've been here several times and I look forward to more visits. Excuse me? I've been here several times. Bol som tu niekoľkokrát vo Zvolene. And I look forward to many more visits. A teším sa na ďalšie návštevy. So I want to thank you once again for your hospitality. Takže ešte raz vám ďakujem za vašu pohostinnosť. Ktoré naozaj majú záujem o dianie na tomto sídlisku a naozaj nám reálne nám pomáhajú túto veci meniť ich lepšie. Veľmi pekne ďakujeme. A dávam na zamyslenie ostatným, ktorí sa z nejakých dôvodov nezúčastnili. Americký veľvyslanec sa zaujíma, dovolí si to povedať úplne otvorene, lebo naozaj je to pravda, sa zaujíma o dianie na tomto sídlisku viac ako niektorí nami volení poslanci. Myslím si, že nasledujúce voľby budú veľmi, veľmi zaujímavé. Ideme ďalej pracovať. Albín, poď medzi nás. Ja by som ti odozdal tento mikrofón a hlavne slovo. Dopravnej nebezpečnosti je tak obsiahlý a široký, že ja sa vám budem snažiť v stručnej prezentácii premietnúť a načrtnúť len dva problémy, ktoré považujeme za veľmi, veľmi dôležité a mne je veľmi smutno. A rád by som nadviazal na kolegu Igora, že práve tí, ktorí dostali mandát, tu dnes nesedia. Považujete to za správne? Ne. Áno či nie? Nie. Prečo sa bojíte? Ja na vás hovorím všade, kde chodím, že je to nesprávne. Je to nefér a je to nespravodlivé. Pretože práve tí, ktorí dostali mandát, by mali riešiť tie problémy, o ktorých dneska hovoríme, nie tí, ktorí sú dobrovoľníkmi, ako sme my. Ale nám veci nie sú ľahostajné, preto ich chceme a budeme riešiť, aj napriek tomu, že narážame na prekážky.
Ja som si dnes, dámy a páni, dnes pozval k riešeniu problémov dvoch hostí, pána viceprimátora PADR Juraja Družbackého, ktorý má na starosti dopravu, pokiaľ viem. A pozval som si k riešeniu jedného problému aj pána inžiniera Antona Mazana, riaditeľa SATky. Som veľmi rád, mu ďakujem, že prišiel, pretože konečne budeme môcť otvorene počuť názor na určitý problém. A budete ho počuť aj vy. Poprosil by som pána inžiniera Mazana, aby prišiel ku mne dole na tento stôl, alebo po prípade poďte, vás ľudia vidia, ktorí vás nepoznajú. Netreba sa hambiť, ja sa nehambím. 33 rokov som nosil uniformu priamo tvár ľuďom do očí. Takže netreba sa hambiť za to, že sa bojujete. Ďakujem pekne. Ja by som poprosil kolegu Martina Jirku, aby nám najprv pustil možno to, čo ste mnohí už videli na Facebooku. Dobre sa pozerajte. Usmievajte sa, mladí ľudia. Je toto správne? Nie. Nie je. Prečo to nie je správne? Je to nebezpečné. Na druhej strane, pozerajte. Dobre, zatiaľ ďakujem. Všetci dobre poznáte túto zastávku prímestskej autobusovej dopravy. Ak sa zamyslíte, mnohí vás napadne, ktorí to poznáte, mal by to poznať každý, že nedaleko máme podchod pre chodcov. Podchod. Neviem, či ste tam niekedy sa boli pozrieť, ako ten podchod vyzerá, ale ak takto má vyzerať podchod pre ľudí v 3. tisícročí, hanba. Komu hanba? Ten podchod bol postavený za nejakým účelom. Koľko rokov stojí toto sídlisko? Ja som na ňom od roku 87, nie som pôvodom z Volenčan. Prečo doposiaľ nemáme slušný podchod, ako ho majú v iných mestách? Kto je za to zodpovedný? Bojíme sa bojovať? No nebojíme sa. Ja sa nebojím. Kto sa ešte nebojí? Moji kolegovia sa neboja. Ďakujem, pán inžinier Mazan. Teším sa, že ste tu. A verím, že vám pomôžete. Teraz vám kolega ilustruje, to takto vyzerá tento podchod. A vyzeral ešte horšie. Môžu to potvrdiť kolegovia z mestskej policie, Balivárka, keď sme ich fotili. Toto nie je prespávadlo pre bezdomovcov, pre neprispôsobilých. Toto nie je odkalisko bahna, alebo to nie je verejné WC. Toto má byť podchod pre ľudí, pre civilizovaný národ, pre 3. tisícročí mestské zvolenie. Fuj. A stačí tak málo. Stačí chcenie a pár peňazí. Aká je hodnota ľudského života, podľa vás? Je vyčísliteľná? Je? Ale je. Pomeňte si na most Kurimany, 33 litrov za jeden život dáva štát. My chceme možno 5, aby sme mohli odtiaľ chodiť. Aby odtiaľ mohli chodiť naše deti. Pretože na druhú stranu prechádzajú nielen tí, ktorí cestujú do Banskej Bystrice a z Banskej Bystrice. Tam chodia aj tí, ktorí po práci chodia oddychovať chatkám, k záhradám, ktoré majú na druhej strane. Chodia tam maloleté deti sa bicyklovať. Chodia tam starí ľudia. Myslíte si, že títo ľudia nemajú právo bezpečne prejsť cez túto štvorprúdovú cestu? Majú. Tak prečo sme im to doposiaľ nevytvorili? Tí, ktorí sú za to zodpovední,
teraz, boli predtým, alebo predtým. Tí, čo boli predtým, mnohí už nie sú. Ale dneska ešte stále sú tí, ktorí boli predtým. A sú tu opäť. A opäť nič. Je to správne? A dnes tu nie sú. Ospravedlniť sa? Áno. Berem. Dokážem môj vnúk, 11-ročný. Vnúčka 8-ročná. A ja sa dokážem ospravedlniť. Ale ísť tvárou, bo s nožou na trh, sú tu dvaja. Väčšine tí dvaja, ktorí sú naša opora. Videli ste nás na fotkách, ešte nás možno uvidíte. Ale k tomu, aby sme to dosiahli. A my to chceme dosiahnuť, pretože sme hľadali riešenia. Tu hľadáme riešenie, jedno. Vidíte, máme tu kolegu z mesta, máme tu komisiu na ochranu verejného poriadku. Stále hľadáme riešenia na riešenie problémov, ktoré tu máme, a tých tu máme neurekom na tomto sídlisku, kde žije 10 200 ľudí. A to nie je tak málo. Toľko obyvateľov má okresné mesto Detva. Aj ľudia na tomto sídlisku zvolen Západ majú nárok na slušný život, na krajšie životné prostredie. Na bezpečný život, na bezpečné prechody pre chodcov. Ja by som si dovolil vstúpiť do tejto diskusie, nech toho není monológ. Chce sa niekto zo zúčastnených k tomu nejakým spôsobom teraz vyjadriť? Lebo naozaj je to jedna z vecí, ktorá trápi napríklad mňa veľmi, pretože moja dcera, ktorá tu sedí aj so svojou spolužiačkou, naozaj to, čo tam bolo na tom videjku, predvádzajú každý deň. Nie je to dobrý stav, ja by som hrozne rád. A nech sa páči. Riešenie je úplne jednoduché. Pozostáva z dvoch vecí. Sprevádzkovanie podchodu do stavu, keď ho ľudia normálne začnú používať. Teraz do toho podchodu nevlezie nikto. Okrem bezdomovcov a iných ľudí tam nevlezie nikto, pretože tam sa ľudia boja ísť z viacerých dôvodov. Takže to je jeden stav, teda jedna vec. Budem sa snažiť odpovedať. Máte pred sebou teraz nebezpečná zastávka. Tu máte chronologicky urobené všetky úkony, ktoré sme sa snažili urobiť. A niektoré úkony nám robili aj kolegovia poslanci. Vidíte, že na 25.7.2000 sa o tom diskutovalo, aby bol urobené opatrenia, aby bol podchod využívaný. V prípade, že to nebude, je nutné vstúpiť do jednania dosah. Uznesení tento problém naši kolegovia poslanci nemajú. Je to pravda. Na tento dátum opak nemáte. Môžeme ísť ďalej. 28.9. Bude 6. Návrh riešenia odborov. Presun zastávky na medzimestské autobusov na ulicu Šturovo proti bytovke Ministerstva obrany. Rieši bezpečné prechody pre chodcov, cyklistov, čo stráska do obchodnej zóny. Tomuto bodu ešte prijaté nebolo vtedy. Môžeme ďalej. 8.10. Občianska iniciatíva požiadala mesto Zvolen zabezpečiť označené osvetlenie prechodu prechodcov na Strážskú cestu na Čierne Zeme, myslí sa k McDonaldu, a čo najkračšie dobe vyriešiť problém podchodu na zastávku prímestských autobusov. Môžeme ďalej. Komisia dopravy a správy miestnych komunikácií 13.11. Poukázala na to, že Strážska cesta nie je miestna komunikácia a cesta 3. triedy, ktorá je v správe Banskobystrickej regionálnej správy ciest. Podchod cez cestu bol vyčistený v roku 2011, máme 13. Možno zmeny pri mestskej zastávke je potrebné prerokovať nielen zo SAD, ale Banskobystrickým samosprávnym krajom. Komisia v uznesení odporúča časť žiadosti týkajúcej sa osvetlenia prechodu pre chodcov postúpiť Banskobystrickej regionálnej správe ciest a celú žiadosť postúpiť výboru mestskej časti Západ Tepličky na prijaté iniciálne vlastné opatrenie na základe žiadosti občianskej iniciatívy. 27.11. Videli ste zábery. Komisia ochrany verejného poriadku prijala v bode po výjazdovom zasadnutí vyvolať stretnutie s predstaviteľmi SAD Zvolen a zvážiť premiestnenie autobusovej zastávky. Krátim to. Prijala uznesenie. Komisia žiada magistra Družbackého o zabezpečenie stretnutia na vyššej úrovni. Predkladané požiadavky bode 9 termín 31.01.
Výsledok nepoznáme, nedostali sme žiadnu odpoveď. A toto je naše posledné sedenie s kolegami poslancami, kde sme sa vlastne už potom prijali uznesenie, že sa vyvolá to stretnutie do konca mesiaca, aby sme našli riešenie problému. Čiže my sme v prvej fáze vsadili na to, spolu aj s pánmi poslancami, že chceme tú zastávku preložiť, že je nebezpečná. Po všetkých tých zváženiach, rôznych argumentáciách a možnostiach sme začali byť hladní. Už ju nechceme preložiť. Pretože je to tak vleklé a nepoznáme reálny stav, pretože nikto nám nedal informáciu, prečo by sme ju mohli a nemohli preložiť. Preto som rád, že je to pán inžinier Mať. Teraz sme uvažili o tom, či tam neurobíme nadchod. Potom sme ho zavrhli, povedali sme si nie. Chceme slušný, civilizovaný podchod, hodný občanov Slovenskej republiky žijúcich v meste Zvolen. To je z mojej strany zatiaľ všetko. Čiže jednu alternatívu máme a teraz by som bol rád, keď bol tak láskavý pán inžinier a vyjadril sa. S tým súhlasím, čo ste povedali, tomu nie čo dodať. Len ja by som sa opýtal to isté, čo vy. Viete prečo? V kompetencii sadky to nie je. Je to v kompetencii na území mesta zastávky zriadiť. Mesto môže na cestách, kde má prímestská doprava, môže aj vyšší samosprávny kraj, preto dopravca zastane tam, kde už to nariadia, ale nechce to takto odbiť. Samozrejme, mohla byť iniciatíva k tomuto, aj z vašej iniciatívy, ale aj ku mne, keď už nie k poslancom, keď tí, ako hovoríte, nereagovali až tak. Tak rýchlo, ako bola aj komisia zaviazala niekoho, ktorý mal s vami rokovať. Mám vám povedať pravdu pred týmto publikom. Ale vidíte, že asi zrejme nerokovala, dalo by sa jednať. Ale dobre, nechcem to rozvádzať. Ten problém nie je, nám by to vyhovovalo lepšie, keby tam tá zastávka nebola v tej ceste, lebo je nebezpečná, tak ako hovoríte. A nejaký problém nám nerobí urobiť zastávku prímestskú na zastávke mestskej súčasnej, ktorá tam je, aby sa využívala. Je to obyčajný jednoduchý problém zmeniť licencie dopravné v dopravných poriadkoch, ktoré vydáva Ľudská. Mesto povolí, že tam môže stať autobus a to je vybavená vec. Iný problém nie je. Iný problém nie je. Dobre, ďakujem za odpoveď. Pani viceprimátorka, nech sa páči. Dobrý večer ešte raz. Ja by som chcela odpovedať na tie otázky, lebo pán Albie síce tu dával dátumy, ale ten problém je naozaj vleklý kvôli tomu, že do toho problému nie je zainteresované len mesto, ale je to problém troch teda zastupujúcich inštitúcií. Poprvé by som chcela k tej zastávke. Pri meste bola zriadená komisia, ktorá mala za úlohu nejakým spôsobom zracionalizovať mestskú hromadnú dopravu s tým, že sa mali ušetriť finančné prostriedky, aby sa mohli vykryť teda niektoré mestské linky, aby všetci občania mesta Zvolena mali rovnaké možnosti cestovať mestskou hromadnou dopravou. Týkalo sa to najmä mestskej časti Zolna a Lukové. V rámci tejto práce my sme už vtedy, keď sme pracovali s občianskou iniciatívou, tento problém načrtli v tejto komisii. V tejto komisii v tej dobe, minulý rok, keď sme ten problém riešili, nám Sadka povedala, že momentálne ten stav sa nemôže vyriešiť, teda presunutie tej zastávky na Štúrovú ulicu, kvôli tomu, že teda by bol problém vychádzania autobusu potom pri doprastave znova na tú diaľnicu, teda štátnu cestu. Samozrejme, nám poslancom takáto odpoveď nestačila a tak ako boli aj z komisie uznesenia, takisto na meste bol pán magister Družbacký zaviazaný, aby vyvolal trojstretnutie
teda so zriaďovateľom Vúcky. Toto sa bude konať v najbližšom období, pretože najprv sme museli vyriešiť mestskú hromadnú dopravu pre občanov, teda takisto občanov mesta Zvolen, Lukova a Zolné. Tak ako povedal aj pán Mazan, nie je to také jednoduché, pretože my keď sme chceli aj tú Lukovú a Zolnú, jedná sa tu o proces udeľovania licencie. To znamená, že Vúcka znova musí vydať licenciu na tie dané linky, čiže to sú nejaké právne problémy, ktoré momentálne už myslím si, že finišujú. Pán Družbacký je zaviazaný, má úlohu, teda aj z mesta, aj od nás poslancov, naozaj vyvolať toto trojstretnutie, pretože v prvom rade tu veľkú úlohu zohráva Vúcka, Banskobystrický samosprávny kraj, lebo Banskobystrický samosprávny kraj dotuje práve tieto linky, ktoré sú medzimestské. To nie sú z dotácie mesta. Mesto dotuje linky, ktoré sú v rámci mestskej hromadnej dopravy. Takže tento proces naozaj beží, len sú tam tie problémy právne, čo sa týka, ako hovoril aj pán Mazan, znova udeľovanie licencie na jednotlivé linky. Takže tento proces sa naozaj rieši. Druhý podchod, my hneď, keď sme sa minule stretli, tak s pánom poslancom Babicom a Belom vyvolali rokovanie s pánom prednostom a pani Bešinovou ohľadom teda vyčistenia toho podchodu. Vy viete veľmi dobre, že v Lani sme tento podchod vyčistili. Stálo to niekoľko tisíc, áno, ale znova neprispôsobiví občania, samozrejme aj prispôsobili, lebo videli sme tam aj sprayerov, áno, znova ten podchod znehodnotili. Ale by sme sa dohodli, že sa pani Bešinová má za úlohu vyčísliť, koľko to bude stáť, aby sme znova ten podchod nejakým spôsobom zrekonštruovali. Údajne svetlá tam boli opravované, ale musíme to preveriť, či naozaj ešte fungujú, či sú naozaj v takom stave. A teda skutočne aj táto úloha pre nás nejakým spôsobom sa bude riešiť.